Čo sa týka ešte našho produktu, my sme o tom veľmi v kocke minule hovorili, ja si to len tak prebehnem. Ak by ťa napadla nejaká otázka, pýtaj sa, trochu to zväčším, nech je to vidieť. To znamená, že nakupujeme investičné fyzické zlato tej najväčšej rídosti, 24 karatov alebo 999,9 na 1000 gramov priamo z rakúskej mincovne, Münzesterreich. Dá sa nakupovať buď jednorazovo, alebo šetriť už o 20 eur mesačne. Čo znamená jednorazový nákup, prosím ťa? Jednorazový nákup znamená to, že investuješ sumu od 3000 eur a viac a sa ti nakupujú tehličky fyzického zlata, ktoré teda splňujú tie najvyššie kvalitatívne štandardy, alebo môže investovať aj do minci. Dá sa urobiť aj opakovaný jednorazový nákup? Áno, dá sa urobiť opakovaný jednorazový nákup, čiže príklad nakúpi zlato za 3000 eur a potom si povieš za pol roka, rok, alebo keď to ty už na záchodné, že dobre, tak chcem investovať, neviem, 5000 eur, tak ti urobím nákup za 5000 eur. A odporúčaš investovať do minci alebo do tehličiek? Na to sú názory rôzne, tak by som povedal, lebo čo sa týka tehličky sú o niečo lacnejšie ako mince. Takisto poviem to tak, že je to približne jednak jednej. Tá minca má viac taký možno emotívny charakter, tehlička je tehlička. Nedá sa povedať, že jedno je ako keby výrazne lepšie, alebo druhé ako keby výrazne horšie. Je to skôr otázka pocitová ako faktická. Lebo predávame takisto investičné mince, či vlastne sú tiež mince, ktoré majú tú najväčšiu rídosť, sú to mince Wiener Philharmoniker. Čo sa týka vedenia účtu, tak vedenie účtu je zdarma, online prístup je zdarma, trezorovanie a poistenie prvý rok zdarma, pokiaľ máme šetriaci plán od 12 000 eur a viacej a tam nainvestuješ v priemere 50 eur mesačne, čiže tých 600 eur za rok, tak máš trezorovanie a poistenie vlastne znovu zdarma. Čo mne osobne sa páči a týka sa to hlavne investorov, ktorí investujú jednorazovo, že maximálne zaplatia za trezor 1% z hodnoty zlata a s tým, že je tam strop 120 eur za rok. Preto to hovorím, lebo napríklad máme pár klientov, ktorí investovali väčšie objemy peňazí jednorazovo napríklad 100 000 eur a tým pádom takýto klient zaplatí na druhý rok za trezorovanie len 120 eur, s tým, že trezor má poistený, kontrolovaný, auditovaný, jednoducho platí minimálnu čiastku za maximálny servis. Je 100 000 eur. Môže ten človek tam vložiť tých 600 eur aj jednorázovo? Áno, môže. Pokiaľ sa rozhodne, tak môže. Hej. Takže teoreticky, keby si chcel zachrániť pred platbou, tak tam môže šupnúť aj posledný deň. Áno, v zásade môže. Áno, nie je to zvykom, ale áno, môže.